Môžem sa aj tak dvihnúť ako na hrazde. Pokrčie kolena. Tak. Môžem sa otočiť tvárou hore. Obláčik sa objavil. Aha, to sme to ešte nevedeli ešte. Na druhej strane čtvrka by si mala ísť. Nezadržiavaj dých, dýchaj. Počas námahy. Som tak nečakala, ako si pláči turisti po tvojej filme. A teraz sa môžeš sa dať ako tvárou hore. Otočí. A potom pomalu sa spúšťa do boku. Nech sa roztáhaš 360 stupňov do boku. No. Chcel ten prechod rozťahovať, môžem podporiť masáž. Áno, hneď. Že? Mučíme, len sa pri tom usmievá. Sledujte, akú rozkoš, že to spôsobuje tú zvuk. Je mi to na rada Viola, aj tak hlavne nešlo. To sa aj dal mi. Tohle na než robí asi nie. Ja mám takto, na než robí z krvky a takto sú zlomené. Ideme na masáž? Tieto tkanivá, čo sa ti rozťahujú. Tieto ti môžem rozťahovať. Dobre. Že máš to prilepenie, to je ako... Ja robím kriya jogu, akože každý raz. Jakú? Kriya joga. Niečo poznáš? Nie. Čiže z boku? Dá sa do boku? Tak si dá? No. Dobre, na to druhej strany. Je to úžasné, normálne sa pri tom usmievam. Pocit hlbokého otvorenia, naozaj. Ako taký pocit hlbokého otvorenia málo kedy zažijem. Prosím, to je štedrý. Lektivá. Dobre, a teraz sa môžeš pustiť. Otvor prsty. Otvor prsty a pustí sa. Zahoď to, tak. Aj druhé. Aj, my nepomôžeme ti zámerne. Tak. Ako si ti páčilo pravilo? Cítim pocit veľkého uvoľnenia, hlavne v oblasti bedier, panvy. Cítila som veľmi, ak sa mi uvoľnila panva a zároveň aj na ktorých miestach ma to šteknulo. Takže to bolo také príjemné uvoľnenie cez emócie, aj cez smiech a... Chcela by som to skúsiť ešte znova a možno aj trošku nadlhšie, aby som si to ešte viacej mohla užiť, predýchať. Cítim sa teraz taká natiahnutá, taká dlhšia, ako keby väčšia. Určite veľmi rada by som to doporučila ostatným. Každý by sa mal naťahovať, uvoľňovať a posilňovať svoje telo. Výborne, veľmi pekne ďakujem za rozhovor. Ďakujem aj ja.